Čo ak vo vzťahu necítim nič? Necítim žiadnu emóciu? Necítim lásku, hnev, smútok? Jednoducho vo vzťahu je chladno. Vzťah je bez lásky. Vítajte. V dnešnom videu sa spolu pozrieme na 5 príčin, prečo nemilujeme partnera, partnerku, alebo prečo sa nemilujeme navzájom. Ktoré sú tie najrozšírenejšie? Ahoj, volám sa Eva Stanová a pomáham manželom a manželkám užívať si lásku vo svojej rodine, aby sme vďaka tejto láske v rodinách spolu vytvárali láskavejší svet. A že svojho partnera ešte len hľadáte? Sledujte toto video tiež. Dozviete sa príčiny, prečo sa neviete zamilovať. Je veľa vzťahov, ktoré na prvý pohľad vyzerajú ideálne. Rodina, priatelia, známi si myslia, že ste ten najšťastnejší pár na svete. Máte všetko a nehádate sa. No nevedia, že chýba vo vašom vzťahu niečo podstatné. Láska. Snažíte sa. Hľadáte rôzne spôsoby, ako oživiť lásku vo vzťahu. Možno ste boli u vzťahového poradcu, navštívili ste moderné tréningy, či ste požiadali o pomoc aj terapeuta. No, bez výsledku. Stále nemilujete. A urobili ste ešte aj oveľa viac. Začali ste spolu tancovať, cestovali ste do exotických krajín, dovolenkovali ste sám, sama, pochutnávali ste si na romantickej večeri, stretli ste sa s priateľmi z mladosti. Pocit lásky opäť splanul na deň, dva a možno na mesiac či niečo viac. Alebo aj nie. A pýtate sa otázku, máme žiť bez lásky do konca života? Mám trpieť, že ma partner miluje a ja jeho nie? Je čas na rozvod, alebo chcete viac milovať pravou láskou? Láskou, ktorá nás učí milovať za každých okolností, byť vďačným vďačnou za milovaného muža. Či milovať svoju manželku aj napriek jej slabostiam a samozrejme aj naopak. Veď Boh nás stvoril na svoj Boží obraz. Túži, aby naše telo a duša boli čisté a mohla v nás prebývať pravá láska. Na druhej strane povedzme si úprimne, nie je to jednoduché. Zlo nás pokúša rôznymi slabosťami. Slabosťami, ktoré zapríčiňujú, že strácame čistotu. A tak časom strácame aj schopnosť milovať. Ktoré sú tie najčastejšie? Poďme sa spolu pozrieť na ne. Nadmerné užívanie alkoholu, cigarety a drogy, masturbácia, sex s partnerom pred svadbou, mimomanželský vzťah, potrat, sledovanie erotických filmov a pornografia, klamstvo, či už veľké, ale aj tie najdrobnejšie klamstvá, hnev, neodpustenie, nenávisť, ohováranie. Keď rozprávame kamarátom o slabých stránkach svojho manžela či manželky, rozvod, či už na papieri, ale aj vo svojom srdci. Neveríte? Chápem, tiež som dlho neverila a je to prirodzené. Všetky tieto príčiny vidíme častokrát vo filmoch, čítame o nich v časopisoch, žijú tak celebrity, milionári a úspešní ľudia. A tak sa nám zdá prirodzené, že môžeme takto žiť bez následkov. Aká je vaša skúsenosť? Napíšte mi dole do komentárov pod toto video.
a že je vaša skúsenosť príliš osobná, dole v popise tohto videa nájdete moju e-mailovú adresu a tiež ju teraz vidíte na obrazovke. Napíšte mi tiež. Moja osobná skúsenosť mi ukázala, že toto je cesta do pekla. Vo vzťahu chýba láska, je nám chladno. Chýba nám radosť, sme v depresii. Nie, nie je to hneď. Častokrát je to až po mnohých rokoch, keď zabudneme na príčiny. Prečo? Dá sa z toho dostať von? Boh je láska a vyvedie nás z každej púšte, aj tejto. Veď preto nám zasial do srdca túžbu po pravej láske. Túžite milovať pravou láskou? Skvelé, už o týždeň si povieme, ako začať. Ak zatiaľ túžbu po pravej láske necítite, mám pre vás riešenie ešte dnes. Naučíme sa spolu návyky šťastia, ako túžiť po pravej láske. Naučíme sa v Akadémii šťastia, aby ste tak túžili čo najskôr. Link na video o Akadémii šťastia som vám dala dole do popisu pod toto video a taktiež ho teraz vidíte na obrazovke. Akadémia šťastia je skvelá investícia do vzťahu bez lásky, či skvelý tip na darček pre blízkych a priateľov, ktorí rozmýšľajú o rozvode. Vďaka túžbe po pravej láske môžu svoje manželstvo nielen zachrániť, ale i lásku oživiť. Zdieľajte s nimi toto video, alebo im Akadémiu šťastia kúpte ako vianočný darček. Teším sa, že ste sledovali toto video a poteší ma, ak stlačíte palec hore a dáte tomuto videu like. Poteší ma tiež, ak sa pridáte k nám, prihlásite sa na odber videí z Akadémie šťastia. Pridáte sa tak do komunity ľudí, ktorým záleží na láske vo svojej rodine, aby sme tak spolu vytvárali láskavejší svet. Prihláste sa na odber videí ešte dnes a už budúcu stredu sa vidíme v ďalšom videu. Teším sa na vás. Ahojte!